Husté. To už to vyzerá teda brutálne. Už to vyzerá ako les. Konečne do piči. To je čisté. To je čisté, to je krása.
pred nami. To bude pičo. 100 metrov preč. Tak si to užite. To krásne. Ja. Tak si to užite. Poznáš, že som bol priamo. Je nejaká cyklistická. Pozrite, kam ide. No na piči, lebo neviem, kam máme ísť. Ale pekná kema. Asi tak jo. Predpokladám. Je tu značka, no? Ani pekne. Tak vidíme, ale mám ich pozlutej. Pozriem na mapu. Horšie je, že to bude mať kopec hore. No. Tak aspoň uvidíte niečo. Prekonali vrch kopca. Veľa. Good. Parád. A nejaká krásne. Okolí vidíte to veľmi. Ešte teda. Ale zelené sú. Nejaké nebezpečie. Tak to je isté. No neviem, kde. Dobrý deň. Nejaké nebezpečie tu majú.
čo je pretrhnutá. Tak to je husté. To je husté. Je motýlek. Vezmu žiadne motýlek. Počká. Vydala si. Žiadne. Krásne psy. Čisté.